bráne nastúpi s číslom 30 Dominik Holec. Pred ním budú hrať 3 Martin Králik, 10 Filip Balaj, 14 Jakub Kivior, 18 Denis Fazlagič, 20 Besir Demiri, 21 Thank you.
79. minúta stretnutia. Európska Žilina zahrala hra číslo 66. Miroslav Kárdor. Stav stretnutia do Kasenica. Európska Žilina. Skončilo sa stretnutie 18. kola Fortuna Ligy. Kasenica, Meška Žilina. Konečným výsledkom 1-2.